Je tu ďalší diel série Randomgo Quiz, mám 4 životy, 10 nápoved, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK, 6. 3, 5, 7, 9, 8, 12, 16. Taj Mahal, Agra. Mojito. 49 na 2, 32 na 4, 8. 12 krát 6, 72. A bada mi nechal, je tam Cčko, potom EF2, vyzerá to, že mi necháme 3 H, I, J, tak pôjde K. 2000. 1 941 550 rondonov, blížime sa k 2 miliónom. Pirenejský polostrov. Imelo. Nespotaný Django. Tarantino. Nová Kaledónia. Nomea alebo Alofi. Nomea. Nová Kaledónia. Numea. O, sa číta ako U. Keď to dám dokopy 57. Toto je zatiaľ 37. Chýba mi 20. Nebol. Tepfer. To som nedávno videl vo filme Prvá republika. Martina Sablikova. Zdá sa mi, že dvakrát. Trikrát. Štyri životy. Tempech. Cícer. Neviem. Kreščak. 1346. Anna Zaňaková, Lucie Bíla, preteká v Formule 1, 2 a 8 je 10, YouTube, Bono, Bono Vox. Záčka štvorec, no. Potrebujeme 3 vedľa seba. Môžeme tento roh si nehať. Takže 4. A keď som tento... A 4 to musia byť podľa mňa. Anna Vítová. No. Vymením. Milí. Mikro, to je milión. Nano. Mili, mikro, nano. Nano. Evolucionár. Zlatá bula sicílska, 1212. Žltá na vrchu, červená, modrá, 3. Tri, šesť, deväť, dvanásť, pätnásť, 46. Lodný šroub, vesl. Takže ideme najskôr na spodok, na pazuli, dvojku vyhazujem.
Teraz ideme na zobák, jednotku vyhodzujem, aj trojku, zostáva 4, 5, 6, tu chýba taký výbežok, zostáva 5, 6, tu sú 4, tam ich je 5 a mají byť 5, takže 4. 7, 8, 8, 8, 16, priemer 8. Takže ideme na to, chýba tu jedna ruka, tu chýba, zostáva 1, 2, 3, 5, tu chýba nožik piako, 1, 2, 3, no i normálne, teraz čo, tu je taký výbežok, takže zostáva 1, 2, výbežok mám aj tu jednotka. Všetky súdy, myš, mus, ultrazvuk vyššie ako 20 000 Hz, ESO vyššie ako 20 000, jedna, druhá, tretia, štvrtá, piatá, 6, 7, 8. Babko Sveta Ludmila. Modrá. Usain Irak. Dusík M. Arkansas Fénix, Arkansas Fénix, nie, Arkansas Little Rock, nejak si zapamätať, že to je malý kameň, Arkansas, Little Rock, Arkansas, sas na kameňoch, Lloyd Sodný, čiže sol, Amazonka, ako do 161, odku 48, 42. To nevyzerá byť, 48. Ačka, 72 na vrchu. Odčítať 6. Odčítať 9. Čo robiť s tými číslami? Mám nejakú napovedu? Do 27 52 vydeliť, vrchne sa dá deliť, on to sa nedá deliť. To vyzerá opticky, ako toto by malo byť niečo s tými dvomi dokopy len. Čo? No 6 je 2, nie, 12 minus 6 je 6, 9 minus 3 je 6, 6 minus 0 je 6, dobre, 6, 6, odčítať 9, odčítať 9, odčítať 9. No čo mi to pomôže na tomto? Tak sú rovnaké. Horné sa líši o 6, spodné o 9 a 61 na 54, rozdiel je 7. Ďalší 7 by bolo 47, by bolo 47 a 7. Ale by to tak súviselo. Čiže ten rozdiel 7, že
to by bolo 37. Vyskúšame. Je to tak. Už 7. Sek v meste. Consuela. Bedari. Victor Hugo. Travnatý povrch Wimbledon. Godison Park. Totočím Everton. Balista.